ľudia, moje meno je Gaser a ja vás vítam u dnešného videa. Dneska to bude kakao s Gaserom. Ešte nevypínajte videjko, pretože na konci poviem podmienky v súťaži o túto hru. A ak ju chcete vyhrať, tak kúkajte do konca. Kakao s Gaserom bude niečo také ako informácie. Proste budem vám hovoriť informácie, buď čo som zažil a čo sa bude diať na tomto kanáli a tak ďalej. Nechcem to príliš mať dlhé, aby mi aj kakao nevychladlo. Mňam. Môžete si všimnúť na tomto videu nové intro. Za toto intro vďačím môjmu spolužiakovi, ktorého pracovný e-mail máte dole v popisku. Hneď prvé, čo vám chcem povedať, bude to, že video budem chcieť vydávať každý týždeň v sobotu. Vždy v sobotu by vám malo prísť cinknúť upozornenie, že proste Gaser vydal nové video. Presne tak. Ak to nedodržím, že to bude každý týždeň, tak to bude buď každý druhý, kľudne aj o 9. v sobotu to bude, alebo o 10. v noci. Čiže takže tak a dúfam, že to budem dodržovať. Dobre? Toto je BMW i8, neviem, či to je dobre vidno. Sedol som si tu tak na rýchlo, lebo je presne 20 hodín 46 minút. Chcel som vám povedať to, že ja som mal birmovku, a dostal som mobil, na ktorý práve teraz natáčam a ešte som dostal GoPročku, z ktorej budú zábery z nejakých tripov a kľudne niečoho iného, na čo sa mi proste GoPročka hodí. Rovno vám ju ukážem. Mám tu GoPročku a bolo ku nej rôzne príslušenstvo a napríklad tento obal, čo býva vždy pri GoPročke. Náhradná baterka, počkajte, som sa zadýchal. Normálne som dušu zo seba vydýchal. Bolo rôzne príslušenstvo, nie je to síce GoPro, je to action kamera. No. Ale má také isté parametre ako GoPro. Že dúfam, že si užijete videjka s ňou. Pri tomto videjku máte už dole sociálne siete, na ktoré mi môžete dať samozrejme like alebo follow. A je to Instagram a Facebook. Zatiaľ viacej sociálnych sietí na môj kanál nemám. Budem sa ich snažiť robiť a pridávať na ne nejaké veci, čo sa nové stali a tak ďalej. Som rád, že sa vám celkom páčilo videjko, čo bolo TVO Thief. Aj keď ste mi dosť hovorili moji kamaráti, že tam tie okolo čierne, tam ten rámik sa vám proste nepáčil a aj mne sa to moc nepáčilo, len v edite som si toho nejako nevšimol a budem sa snažiť tomu vyhýbať. Samozrejme som vám už hovoril, prečo som nevydal video tie 2 mesiace. Poprvé som utopil ten mobil v hajzli a ak by som natáčal, tak iba na mamin mobil. Grafiku by som samozrejme veľmi rád zmenil, lebo ja sa moc nezameriavam na ten gaming a tá grafika uputáva skôr na gaming. Môžete to čakať v najbližších 3 týždňoch, že sa to proste zmení. Samozrejme ostaneme pri zelenej, ale dúfam, že sa to zmení. Veľa ľudí z vás sa ma pýta, že čo si robíš z tých hejterov? Ako ja som ich jednu dobu si tak strašne všímal a teraz som si proste povedal, že nerob si z tých hejterov ťažkú hlavu, veď čo dokázali a dokázali iba to, že robia hejty s gramatickými chybami. Vlastne som vám už povedal všetko a ja to asi ukončím. Gaser, by si chcel ešte povedať o tej súťaži? Aha, ja som vlastne zabudol. Ak chcete túto hru vyhrať, musíte splniť 3 podmienky. Musíte dať like na toto video, zdieľať toto video a napísať hashtag súťaž a potom ešte musíte napísať do komentára hashtag súťaž a napísať svoj e-mail. Ak by som vás po prípade vyžreboval, aby som vás kontaktoval a poslal vám túto hru. Čiže splniť 3 podmienky. Like na toto video,
zdieľať toto video hashtag súťaž a dať do komentu hashtag súťaž a váš e-mail, pochopiteľne. Je to prvá svetová válka a máte tu samozrejme CDčko a manuál, ktorý si nikdy nečíta. A ešte vám chcem niečo povedať. Mám naplánované ďalšie 3, možno aj 5 sérií, ktoré budú vychádzať. Nie moc pravidelne, ale budú vychádzať. Sú medzi nimi aj 2 herné série a ostatné sú také vlogy. Takže, ak sa vám videjko páčilo, tak nezabudnite hodiť like, poprípade komentár, odoberajte, ďakujem a zdieľajte toto video, ďakujem. A Gaser sa s vami lúči. Priedite, som si všimol, že som vám zabudol povedať, odkedy do kedy bude trvať súťaž. A súťaž bude trvať od dnes, 7.5.2016, čo je sobota, do 20.5.2016, čo je piatok.